Dobrý den. Nech už vyjde. Ticho hlavne, ticho. Nekričať. Pri zvíratkách sa nekričí. Aj hore daj teda, Čiči. No. Der hebt schon. O koni. Ešte je veľký. Ja už ich vidím, mám. Ahoj, tie prdelky. Slnko svíti. Dona, poďme. Súdaj preč. Dona, poďme. To vaďa, psi u koňa? Hej. Áno. Ako časem si na nich zvyknú, je to nižšie, ale na začiatku už sa môže spášiť. Aha. Ale je dobré. Tak ich zavri. Zuzi, zavri ich. Vojzike, môžeš vyjsť aj zlato?